Dobrý deň, moje meno je Michal Polgár, som interný doktorant na Fakulte medzinárodných vzťahov Ekonomickej univerzity v Bratislave a snažím sa občiansky vyžívať v Euroatlantickom centre mimovládnej organizácii, ktorá pôsobí v oblasti zahraničnej politiky a bezpečnostnej politiky na Slovensku. Čo teší mladých Slovákov, alebo čo teší mladých Európanov, lebo ja Slovákov vnímam ako mladých Európanov, je množstvo príležitostí. Je sloboda, je voľnosť vo vyjadrovaní, v cestovaní, v politickej participácii alebo v takej občianskej zapojenosti. Na druhej strane z toho vyplývajú aj určité problémy a podľa mňa takým najväčším problémom mladých ľudí na Slovensku a v Európe, teda mladých Európanov, je taká osobnostná nevyprofilovanosť alebo z toho množstva príležitostí plynúca kríza identity alebo stratenie sa v celom tom systéme. Proste vidím ako najväčší imperatív pre mladého človeka dneška to, aby sa našiel, aby si zadefinoval, kam chce ísť a aby využil všetky tie možnosti, ktoré mu systém ponúka, aby sa mohol dostať tam, kde chce ísť.